Pôst môže byť chaos alebo systém. Záleží na tom, či len hľadujete, alebo rozumiete tomu, čo sa deje vo vašom tele. Sprievodca pôstom je interaktívna digitálna platforma, ktorá spája vedecké poznatky, dáta a praktické nástroje do jedného prehľadného rozhrania. Začínate. Vyberiete si jednoduchý pôst 12, 16 alebo 24 hodín. Časovač vás vedie minútu po minúte a priebehový graf vám ukáže, ako telo prechádza z cukru na tuk. Ste pokročili? Zvoľte protokoly až do 72 hodín a sledujte zmeny inzulínu, glukózy, ketónov, rastového hormónu aj nástup autofágie na detailnej časovej osi. Mesačný pôstny manažer vám umožní plánovať dopredu, porovnávať pôsty medzi sebou a vidieť súvislosti tam, kde predtým boli len pocity. Pôstny manažer zhromažďuje vaše dáta a premieňa ich na prehľad. A raz za mesiac ich AI spracuje do inteligentného reportu, zhrnie vašu cestu, vyhodnotí progres a navrhne ďalší krok. Pretože spätná väzba mení náhodu na stratégiu. Každý splnený pôst sa počíta. V sekcii Moje úspechy zbierate odznaky a vidíte, čo ste dokázali. AI personalizácia pracuje s vašimi telesnými údajmi, metabolizmom a denným výdajom energie, aby vytvorila pôstny plán, jedálniček a pitný režim presne pre vás. Cirkadiánny simulátor prepája pôst so spánkom, svetlom, jedlom a vaším chronotypom, pretože načasovanie rozhoduje. A nech ste kdekoľvek na ceste, bezpečnosť má vždy prednosť. Detailné protokoly návratu k jedlu, vzdelávacie videá a kvíz, ktorý preverí, či robíte informované rozhodnutia. Aplikácia sa prispôsobí vám. Vyberte si z 15 prémiových pozadí, 16 farieb zvýraznenia alebo aktivujte Glass štýl okien pre čistý, moderný zážitok. Pretože prostredie ovplyvňuje sústredenie. A keď chcete vidieť čas inak, nastavíte si životný časovač na odpočítavanie alebo pripočítavanie. Pretože každý deň sa počíta. Sprievodca pôstom nie je dieta. Je to palubná doska vášho metabolizmu. Od prvého pôstu až po precíznu optimalizáciu.